Duch Svätý, prameň pravdy, Boží dých, darca života, prekvapuj ma uprostred všednej každodennosti. Nasleduj ma až po moje plány. Premieňaj ma v mojom poznaní. Naplňaj ma svojimi darmi. Ponáraj ma do seba, aby som bol čistý. Prebúdzaj môj talent, aby vo mne pracoval. Pôsob vo mne, aby sa vytrácalo moje ja. Roznecuj svoje charizmy, aby som o tebe svedčil. Dobehni ma, keď utekám. Priveď ma na správnu cestu, keď bezcielne blúdim. Poháňaj ma, keď poľavujem. Daj mi krídla, keď tvorím. Ponáhľaj sa mi v ústrety, keď ťa hľadám. Sprevádzaj ma, keď premýšľam. Daj mi porozumieť, keď nechápem. Pohni mnou, keď stagnujem. Postrž ma, keď som nerozhodný. Očisťuj ma, keď mám pokušenie. Zahrievaj ma, keď som chladný. Zaplav ma, keď som samolúbý. Pretekaj mnou, keď som prázdny. Potešuj ma, keď som smutný. Objímaj ma, keď som osamelý. Modli sa vo mne, keď nenachádzam slová. Utešuj ma, keď som opustený. Uzdravuj ma, keď som chorý. Zachyť ma, keď padám. Ukry ma, keď som bezbraný. Ujmi sa ma, keď horím túžbou. Jasaj vo mne, keď milujem. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.